Ahoj, v tomto krátkom videu by som chcel ukázať, ako využívať funkciu revízií v programe MS Word. Je to výborná funkcia vtedy, keď máme dlhý komplikovaný text a chceme vedieť, kto do neho ako zasiahol a možno prečo. Takže prvý krok je zapnutie revízií na lište dole. Ideme na menu sledovaný znen zapnuto, vypnuto. Keď na lište dole toto menu nie je, môžeme si ho doplniť kliknutím pravým tlačidlom na spodnú lištu sledovanie zmien a tu vidíme, pridáme alebo odoberieme toto meno, teraz tu není sledovanie zmien, pridáme a vidíme, že už to tu je. A druhá možnosť, ako zapnúť sledovanie zmien, je v hornom menu revize, sledovanie zmien, zapnúť a vidíme, máme zapnuté. Takže buď pravým tlačidlom vypnem, zapneme, alebo v menu revize, sledovať zmeny, zapneme, alebo vypneme. Takže odporúčam vždy mať zapnuté, aby sme vedeli, kto čo menil. Nepáči sa mi tento názov, slovo pokora, chcem nahradiť slovom inovácia a slovo nová chcem nahradiť slovom klasická. Takže pridávam a odoberám text a vedecká monografia, chcem zmeniť formátovanie textu, takže domu dám to, chcem napríklad 14, dať preč tučné písmo a nahradiť ho kurzívou. Tak, takže urobil som zmenu a momentálne mám také nastavenie, že vidím všetky zmeny. Nahradenie a pridávanie textu je priamo v texte a zmena formátovania je v bubline na pravej strane. Tieto všetky formy zobrazovania môžem jednoducho meniť, modifikovať, tak ako mi to je výhodné. Je niekoľko možností. Takže idem do revize a prvá možnosť, všetky zmeny vidím v podokne revízii. Podokno vodorovné, vidím kto čo pridal, vložil, odstránil, zmenil formátovanie, alebo toto okno môžem si dať na ľavú stranu podľa toho, čo je pre mňa výhodné. Keď to okno nechcem, buď opätovným kliknutím na podokno revízii, alebo odstránením kliknutím na ten krížik. Teraz, keď nechcem pod okna revízie, môžem urobiť ešte ďalšiu možnosť. Momentálne vidím všechny revíze, teda priamo v texte vidím zmeny textu a v bubline vidím zmenu formátovania. Keby som chcel vidieť len ten text, ktorý už je nový, hotový, bez nezaujíma kto čo menil, tak dám žiadne revíze a vidím, že text je inovácia ako klasická. Kebyže ma zaujíma text pôvodný, bez zmien, tak jednoducho kliknem na pôvodný a vidíme pokora ako nová. Kebyže chcem vidieť len jednoduché revízie, to znamená označenie riadku, kde sa stala zmena, tak dám jednoduché revízie. A opäť chcem všetko vidieť, všetkomu porozumieť, dám všechny revíze. Teraz, ako vidieť všetky revízie? Prvá možnosť je, jak to mám teraz, zmeny textu v texte, zmena formátovania v bubline. Keby som chcel všetky zmeny mať v bubline na kraji textu, aby mi nezasahovali do textu, tak idem do zobraziť revízie, bubliny a zobrazovať revize v bublinách. Takže vidím, že tu už mám nový text, nová a klasická a odstranil pokora, odstranil nová a v texte vidím nová a klasická a tu je zmena formátovania. Kebyže chcem zase to dať do textu, zmenu textu, tak dám zobraziť revize a v bubliny a zobrazovať bubliny, zobrazovať všechny revize v textu. Tak, zobrazovať všechny revize v textu alebo bubliny zobrazovať v bublinách pouze komentáže a formátovaní. Tak, takže zase vidíme, že tu máme formátovanie, tu máme zmeny textu. Dúfam, že to bolo poučné a že to prispeje k lepšiemu zdieľaniu dokumentov medzi viacerými ľuďmi. Ďakujem za pozornosť. V ďalšom videu sa pozrieme na to, ako odmietať alebo príjmať revízie.